Nie, nie, lebo čínska fabrika, tak, to bol naozaj taký film, čínsky veľká fabrika a ten sa pýta kamaráta, že čo tam vlastne robí on, že to je fabrika na šiace stroje a že páči sa ti, páči sa mi tam fajne, len na páse skladáš tam celý nejako blbez tie súčiastky do seba, a nech robím, čo robím, na konci mi vždy vyjde z toho ľahký gulomet. <súdňujem>